Dobrý deň, začneme druhú prednášku z optiky, kurzu elektrina a magnetizmus pre druhákov bakalárskej fyziky na FMFI. V prvej prednáške sme sa zaoberali rovinnými vlnami, ktoré sa šíria vo váku. Došli sme k poznaniu, že môžu existovať vlny, ktoré sa šíria ako rovinné vlny priestorom, takže závisia od polohy aj času, majú nejakú amplitúdu, na Zemi reálna amplitúda nezávislá od polohy a času, a potom celá závislosť bola schovaná v exponenciálnom faktore i krát k krát r minus omega t, a to bol nejaký fázový faktor. Podobne magnetické pole, intenzita magnetického poľa v závislosti od r a t vyzerala tak, že to bola nejaká amplitúda h0, a zase to bol veľmi exponenciálny faktor k krát r minus omega t, mohla sa líšiť len nejakou fázou phi h. Takáto vlna sa pohybovala v smere vlnového vektora k. Mala nejakú intenzitu elektrického pola túto a intenzitu magnetického pola takúto, pričom vieme, že tieto vektory musia byť na seba všetky kolmé, čiže E je vždy za každých okolností kolmé na H, H je kolmé na K a ešte aj E je kolmé na K. To sme dostali z Maxwellových rovníc, ktoré pre rovinnú vlnu hovoria, že K krát E je plus mi nula omega krát H, a K krát H vektorovo je minus epsilon nula omega krát E. Pre tie dve amplitúdy sme dostali vzťah, že epsilon nula lomeno H nula je impedancia vákua, čiže mi nula lomeno epsilon nula. Čo sme zabudli na prvej prednáške a čo ešte dobehneme, je pohľad na prvé dve Maxwellové rovnice, ale ten nie je až taký dôležitý, pretože už ich de facto máme tam napísané. Vieme, že divergencia E je rovná nule. No a keď dosadím takú exponenciálnu funkciu, dostanem, že K krát E skalárny súčin musí byť rovné nule. A veľmi podobne z rovnice divergencia H rovná sa nule, dostanem, že skalárny súčin K krát H rovná sa nule. Tieto dve rovnice teda v istom zmysle len doplňajú to, čo sme vedeli už z druhých dvoch Maxwellových rovnic. Keď sa taká vlna šíri priestorom, napríklad v smere k, vektora k, tak existuje veľká množina bodov, v ktorých obe tieto funkcie majú rovnakú fázu, v ktorej má E rovnakú fázu, aj H rovnakú fázu. Budeme takéto plochy volať vlnoplochami. Fáza elektrického pola je tento výraz hore, ktorý je vynásobený I. To znamená, že hľadáme množinu všetkých takých bodov R, pre ktoré je v danom čase, pre fixovaný čas, veličina KR minus omega T plus phi E rovnaká. Takže keď zoberieme dva také body, R1 a R2 z vlnoplochy,
Tak vidíme, že musí platiť, že K krát R1 minus omega T plus phi E musí byť rovné K krát R2 minus omega T minus plus phi E. Inými slovami, skalárny súčin K krát R1 minus R2 musí byť rovné, musí byť rovný nule. To znamená, že keď mám plochu, takýchto bodov môže byť samozrejme veľa, a keď mi napríklad vytvárajú nejakú plochu v priestore, toto je R1, toto je R2 a podobne, tak vidím, že K musí byť vždy kolme na spojnicu takýchto bodov. V našom prípade je to samozrejme hrozne je situácia oveľa jednoduchšia. Ak sa nám rovinná vlna šíri priestorom, tak ľahko zistíte a všetky body celá fáza sa mení len v smere vektora K, tak okamžite vidíme, že každá plocha, ktorá je kolma na vektor K, je vlnoplochou. V každom mieste tejto plochy má elektromagnetická vlna rovnakú fázu. Čiže môžem si kresliť roviny také, že tu mám amplitúda maximálna, kladná nulová, maximálna záporná nulová a tak. A keby ste si ju celú nejako vedeli predstaviť, tak by ste videli, že to je taký vlnitý plech. Vyzerá to ako taký vlnitý plech. Všade, v celej tejto rovine je maximum, tu je všade nula, tu je opačné znamienko maxima, tu je nula, tu je zase maximum. Čiže v prípade rovinnej vlny je vlnoplochou každá rovina, ktorá je kolmá na vektor K. Ukážeme si ešte jedno riešenie, s ktorým sa neskôr stretneme a ktoré je zaujímavé, lebo sa fyzikálne veľmi často vyskytuje. Začneme z rovnice, z vlnovej rovnice. Ktorú napíšeme teda v tvare Laplace E RT je 1 lomeno C na druhu, druhá derivácia E podľa DT na druhu. A teda si predstavme, že by sme chceli riešiť nie problém vlny, ktoré sa šíri od nekonečna po nekonečno, ako rovinná vlna s rovinnými vlnoplochami, ale že by sme mali úlohu napríklad takú, že nám elektromagnetická vlna odchádza z jedného zdroja. To znamená, že zoberieme si bod, napríklad 0, 0, 0, kde dáme zdroj a teraz čakáme, že elektromagnetické vlny budú od neho odchádzať postupne. To nie je tak úplne nerealistická predstava, dokonca by som povedal, že je realistickejšie ako tieto rovinné vlny. Pretože väčšina zdrojov žiarenia musí byť sa dá predstaviť ako nejaký bod. Pri najhoršom, keď sa nekúkate z veľkej vzdialenosti, elektrická žiarovka, sviečka alebo niečo podobného. Otázka je, ako vyzerá riešenie vlnovej rovnice v takomto prípade. No, v takomto prípade je to samozrejme, to nebude rovinná vlna, pretože systém má svoju charakteristickú symetriu a to je sférická symetria. A keď máme niečo so sférickou symetriou, tak použijeme sférické súradnice. Miesto x, y, z budeme používať r, teta
a fi. Nemusíme ich definovať, lebo ich všetci poznáte a ani nás tak veľmi nebudú zaujímať, pretože predpokladáme, že ten zdroj je sferický, symetrický. To znamená, že E ako funkcia vektora R bude len funkciou R. Nebude funkciou uhla. Ani jedného, ani druhého uhla. Nič také tam nebude hrať rolu. No a vtedy vieme napísať veľmi jednoduchý výraz pre sférický Laplacian. Ešte sa s ním stretnete častejšie, ale dokonca aj v komplikovanejšom tvare. A ten sférický Laplacian vyzerá takto. 1 lomeno R. R je teda toto, vzdialenosť od zdroja k niekam ďaleko. Toto. 1 lomeno R krát druhá derivácia podľa R na druhu z RE. A tu bude už len 1 lomeno C na druhu, druhá derivácia E podľa času na druhu. Vlnová rovnica v tých najjednoduchších sférických súradniciach, kedy nič nezávisí od uhlov, vyzerá takto. Možno ste to niekde aj videli odvodené, a ja to teraz odvádzať nebudem, nie je nám to treba. Hovorím to len preto, lebo keď sa na tú rovnicu pozriete, tak okamžite vidíte, že ak vynásobím R, veličinou R, tak môžem dostať takúto rovnicu. Druhá derivácia U podľa dR na druhu je 1 lomeno C na druhu. Druhá derivácia U podľa času, kde U je akási funkcia E krát R. Aha, táto. To znamená, že pre súčin E krát R dostávam obyčajnú vlnovú rovnicu, akú sme mali v kartéských súradniciach, dokonca iba s jednou jedinou premennou. Takže okamžite vieme napísať, že U je úmerné E na I KR minus omega T. Plus phi, keď chceme. Môžeme tomu dať nejakú amplitúdu, U0. A rovno vidíme, že intenzita elektrického pola ako funkcia R a T bude nejaká amplitúda lomeno R, lebo U0 je ER, a takže E je U lomeno R, krát E na I KR minus omega T. Dostaneme teda peknú vlnu, ktorá osciluje smerom od svojho zdroja do ďaleka, ale na rozdiel od rovinnej vlny jej amplitúda so vzdialenosťou klesá. Všetci túto skúsenosť máme. Kto ešte nemá, nech si postaví vonku nejakú lampu a ide od nej stále ďalej a ďalej a zistí, že ju vidí stále slabšie a slabšie. To je o tom. Dobre, čiže ukázali sme si ešte, ako by vyzerala taká elektromagnetická vlna, ktorá by nebola rovinná, vychádzala by z jedného bodového zdroja. Zdôrazňujem, tiež je riešením takejto jednoduchej vlnovej rovnice. Samozrejme, rovnako dobre si môžete predstaviť aj magnetickú intenzitu magnetického poľa. Dobre, teraz na čo nám taká vlna vlastne je? To, čo potrebujeme mať, alebo to, čo potrebujeme porozumieť, je skutočnosť, že elektromagnetická vlna dokáže prenášať energiu. Zmažeme toto tu, aby sme nemuseli ísť príliš vysoko. A začneme jednu dôležitú časť, ktorú musíme porozumieť, a to je
energia, elektromagnetické vlny. O čo nám ide, o čo nám pôjde? Predstavme si nejaký uzavretý svet, obohnaný nejakou plochou S, spojitou, len ja ju neviem nakresliť, s nejakým objemom V. A v tom objeme si žijú, tečú nejaké prúdy s nejakými hustotami J. A máte tam okolí nejaké pole E a H a vôbec v každom bode priestoru. A teraz si môžete predstaviť takú vec, že keďže v tom každom bode priestoru je nejaké elektrické a magnetické pole, tak by človek čakal, že mu môžeme pripísať nejakú hustotu energie. Tu ste už mali, viete, že existuje niečo ako hustota energie poľa. My ju odvodíme za chvíľočku znova, hustota energie poľa, elektrického aj magnetického. No a našou úlohou by bolo porozumieť, ako vlastne vyzerá energetická bilancia takéhoto objektu. Opakujem, máme nejaký objem V, v ňom pretekajú rôzne prúdy, nech tečú, kade chcú. Tie prúdy sú napájane nejakým elektrickým poľom, samozrejme. Máme tu samotné elektrické pole. Ako vyzerá energetická bilancia tohto objektu? To, čo by človek čakal, bude taká vec, že nejaká energia sa mi bude strácať vďaka tomu, že prúdy generujú džavlovo teplo. Že nejaká časť energie, ktorá pôvodne patrila elektrickému poľu sa premení na teplo, na kmity molekúl a podobne. To môže zmeniť hustotu energie v celom priestore. No a okrem toho, aj z rovnice kontinuity, aj z pocitu intuície, by ste asi prijali predstavu, že nejaká časť energie môže cez plochu toho objemu unikať preč, alebo naopak nejaká energia môže dovnútra prichádzať elektromagnetického poľa. A o tu nám teraz pôjde. No a ide, aby sme dlho nerečnili, potrápime sa zasa s Maxwellovými rovnicami. Čo zotrem? Toto môžem zotreť už. Potrápime sa s Maxwellovými rovnicami a odvodíme z nich niečo ako zákon zachovania energie elektromagnetického poľa. To bude cieľ, aj keď na začiatok to tak vyzerať nebude, bohužiaľ. Takže keďže si chceme zachovať aj prúdy, tak ich tam napíšeme a vyjdeme z Maxwellovej rovnice. Rotácia H je prúdová hustota plus derivácia D podľa času. Píšeme D aj B, aby sme dostali všeobecnejšie vzťahy, ako sme mali predtým. Túto rovnicu skalárne vynásobíme s intenzitou elektrického poľa. A dostaneme takýto vzťah. J skalárne s elektrickým polom je nejaké číslo. To je rovné elektrickému polu E skalárne s vynásobenému s rotáciou H minus E skalárne vynásobené s deriváciou podľa D. Trošku začíname tušiť, že toto by mohli byť ohmické straty. V tomto už niektorí vidíte niečo ako hustotu energie elektrického poľa. No ale zatiaľ sa ešte nemusíme nad tým zamýšľať. Urobíme teraz takúto matematickú konštrukciu.
divergencia vektorového súčinu E krát H je H krát skalárne s rotáciou E minus E krát rotácia H. Toto nemá nič spoločné s magnetickým, elektromagnetickým polom, toto je matematická identita, ktorú si môžete kedykoľvek vyskúšať. No a teraz to vieme teda, že E krát rotácia H vieme vyjadriť pomocou takejto divergencie, pomocou H krát rotácia E. No ale vieme, že máme Maxwellovú rovnicu rotácia E, ktorá mi hovorí, že to je minus dB podľa dt. Keď takúto rovnicu vynásobím skalárne z H, tak dostanem, že H krát rotácia E je mínus časová derivácia B podľa času skalárne z H. Takže mám jednu rovnicu, druhú rovnicu, tretiu rovnicu a idem z nich skombinovať štvrtú rovnicu. Odpíšem ľavú stranu, to je pre mňa skalárny súčin E krát E a teraz bude rovný. E krát rotácia H je pre mňa mínus divergencia E krát H. E krát rotácia H je minus divergencia tohto, plus H krát rotácia E. Dobre. No a ešte som zabudol odpísať tento člen. Minus E krát derivácia D podľa času. Teraz za H krát rotácia E napíšem tento druhý vzťah a dostanem takúto rovnicu. Skalárny súčin J krát E je pre mňa rovný mínus divergencia E krát H mínus H krát dB podľa dt mínus E krát dD podľa dt. Ja to dám takto do zátvorky a potom sem dám plus. Dobre? Zbavili sme sa všetkých rotácií, skalárneho súčinu rotácie s niečím. Ostali nám tri členy. Začneme týmto posledným. Mám H krát derivácia B, E krát derivácia D. Ak uznám, že B je minula H a D je epsilon nula E, tak túto pravú stranu budem napísať v tvare minus časová derivácia z jednej polovice epsilon nula E na druhu plus minula H na druhu. Naozaj, mohol by som tento výraz napísať ako E krát D a derivovať najprv E, potom D, a potom najprv E a nechať tak D, potom nechať tak E a potom D. Dostal by som dva rovnaké členy a preto som tam dal jednu polovicu. Túto veličinu vy už dobre poznáte. Toto ste sa učili, že je hustota energie elektrického a magnetického pola.
hustota energie, vyskúšajte si, má to fyzikálnu jednotku joule na meter kubický. Takže teraz, keď poprehadzujem členy, dostaneme rovnicu. Derivácia v čase podľa U je pre mňa minus divergencia E krát H minus J krát E skalárne. Čo mi táto rovnica hovorí? Ak mám v čase, v danom bode, nejakú hustotu, v nejakom objemčeku, nejakú hustotu energie elektromagnetického poľa, tak tá sa môže v čase meniť dvoma spôsobmi. Alebo je pohlcovaná nejakými ohmickými stratami, stratami vo vodičoch, alebo ubúda na konto takéhoto člena. A tento člen nás bude zaujímať zo všetkého najviac. Aby sme si ho ozrejmili, napíšeme celú túto rovnicu v integrálnom tvare, keď zavedieme U, celkovú energiu ako integrál cez celý objem U a pohráme sa so všetkými divergenciami aj všetkým možným, čo ste sa učili na elektrostatike, nechcem to opakovať, tak táto rovnica vyznieje takto. Celková zmena energie U v nejakom veľkom objeme V obohnanom plochou S je integrál cez túto plochu, to je tento člen tu, z výrazu z E krát H mínus všetky ohmické straty, ktoré sa v tom objeme mohli vyskytnúť. Čiže zmena energie je na konto ohmických strát alebo ziskov, bacha, to môže byť aj táto znamienko môže byť opačné. A potom je tu ešte tok cez energie, tok cez plochu na vonok, cez celú plochu integrujeme z akejsi veličiny, ktorá je E krát H. Varoval som vás, že v optike sa vyskytujú rovnaké názvy, vyskytuje sa rovnaké označenie. Túto veličinu S ako vektorový súčin E krát H voláme pointingový vektor a označujeme opäť S. Pointing je také celkom nezvyčajné meno, ale nevadí, volá sa pointingový vektor. Takže, keby ste mali napríklad nejakú anténu, ktorá kmitá, generuje energiu, v okolí tej antény v každom bode je nejaké elektrické pole s energiou U, s hustotou U, a nejaká časť energie vám bude unikať preč. A to je ona. A ako uniká? Uniká ako elektromagnetické vlny. Nemusia byť ausgerechné, to rovinné, ale sú to elektromagnetické vlny obsahujúce intenzitu elektrického aj magnetického poľa. Takže to, čo sme dostali, je naprosto principiálny poznatok, že keď sa elektromagnetická vlna šíri nejakým smerom K, má nejakú zložku E a má nejakú zložku H, tak existuje fyzikálna veličina S,
ktorú voláme pointingov vektor, ktorá nám definuje energiu prenesenú vlnou cez jednotkovú plochu, musí to byť cez jednotkovú plochu, lebo integrujeme cez plochu, za jednotkový čas. To znamená, že pointingov vektor je energia lomeno plocha krát čas. S jednotkou samozrejme watt lomeno meter štvorcový. Začali sme obyčajným účtovníctvom, akože energia sa nám musí zachovať, to všetci vieme. A skončili sme s tým, že keď sa nám elektromagnetická vlna šíri priestorom, tak nám prenáša energiu. Aj to je samozrejme niečo, čo nikoho neprekvapí, pretože keď si zoberete napríklad slnečnú sústavu, tu máte Slnko, tu niekde ďaleko máte Zem. V Slnku prebiehajú nejaké termojadrené reakcie v jeho vnútri. Zbavuje sa energie tým, že vyžaruje elektromagnetické vlny. Tie elektromagnetické vlny dorazia na Zem a tvoria hlavný zdroj energie pre celé fungovanie biosféry aj vlastne procesov na povrchu Zeme. Ide teda len o elektromagnetické vlny, ktoré sa hýbu smerom od Slnka k nám a cez každý jeden meter štvorcový plochy každú sekundu prinesú podľa posledných meraní 1362 džaulov. To je klasický príklad aplikácie týchto pojmu pointingového vektora. Matematickými operáciami tohto typu rotácia, rotácie, divergencia vektorového súčinu, alebo tak sa teda sa viac zaobrať na teraz nemusíme. Zopakujeme si len teda tom, čo sme sa dozvedeli. Ak má elektromagnetická vlna nejakú intenzitu elektrického pola E a intenzitu magnetického pola H, potom vieme definovať pointingov vektor E krát H a tento vektor nám povie, akým smerom sa šíri energia, ktorú tá vlna prenáša a aká je veľkosť tejto energie. To znamená, že keď naučili sme sa, že rovinná vlna má v podstate obrovské vlnoplochy, čo sú vlastne nekonečné roviny, preto musíme tú energiu vzťahnuť na jednotkovú plochu, 1 meter štvorcový a spočítať si, koľko energie prejde za jednu sekundu. Urobíme najprv dva príklady, potom sa ešte pohráme s matematikou. Bavili sme sa o Slnku. Predstavme si teraz Zemegulu, na Zemeguli Slovensko, ktoré má plochu 48 600, myslím, kilometrov štvorcových. Zoberme 50 000 kilometrov štvorcových, aby sa nám to ľahšie počítalo. Kilometr štvorcový je 1 000 000 metrov štvorcových, lebo to je 1000 krát 1000. Opravte ma, ak sa mýlim, lebo sa môžem. To znamená, že plocha Slovenska je 5 krát 10 na 10 metrov štvorcových. Keďže zo Slnka príkon Slnka cez 1 meter štvorcový je 1362 W,
Znamená to, že keby nebolo atmosféry, strát energie v rozptýlmi, odrazmi alebo niečím podobným, tak na plochu Slovenska by dopadlo, hovoríme by, urobím to 1400, nech sa im dobre násobí, 7000 krát 10 na 10 vatov. Toto je energetický príkon, ktorý dostávame zo Slnka. No a keď zoberieme, že jedna jadrová elektráreň má výkon približne 1 gigawatt, čo je 10 na 9, tak vidíme, že elektromagnetické vlny, ktoré k nám dopadajú, majú štandardný výkon 70 tisíc gigawattov. To znamená, že keby sme postavili 70 tisíc blokov jadrových elektrární, tak môžeme Slnko vypnúť. Ak som sa pomýlil niekde o rad, tak sorry, ono je to v podstate jedno, či sa rozhodneme postaviť 7 tisíc alebo 70 tisíc jadrových elektrární. Iný príklad, kde sa pointingový vektor uplatňuje, je možno ešte taký bližší. Prídete domov z prednášky, zoberete mikrovlnku, vložíte do nej hrnček s vodou a zapnete ju a za chvíľočku vám voda vrie. Prečo? Pretože mikrovlnka nie je nič iné ako zdroj elektromagnetických vln s typickou vlnovou dĺžkou 2,4 alebo tak gigahercu. To znamená, že vlnová dĺžka bude asi 15 cm. Vy položíte vodu do mikrovlnky, zapnete, elektromagnetické vlny prechádzajú naprieč mikrovlnkou a sú absorbované vo vnútri. Naučíme sa, prečo sa absorbujú. To znamená, že energia, ktorú mali, sa stráca a mení na teplo vody. Aká tá energia je, to ľahko zistíte, pretože otočíte mikrovlnku a zistíte, že tam je povedzme 1500 W príkon. Toto je príkon. No a keby ste si prepočítali plochu, z ktorej tie vlny odchádzajú, tak dostanete hodnotu pointingového vektora. Takže tak. Čiže naučili sme sa, že elektromagnetické vlny prenášajú energiu, ktorá môže byť generovaná a absorbovaná. A medzi tým teda putuje priestorom, buď v priestore mikrovlnky, alebo v priestore od Slnka k Zemi. Na to, aby sme vedeli pointingový vektor dobre používať, musíme ešte absolvovať jedno matematické cvičenie. A do toho sa teda spustíme. Ja som vám na začiatku rozprával, že síce píšeme veličiny typu E je nejaké E0 krát E na IKR minus omega T, že ich teda píšeme v komplexnom tvare, ale my niekde v kútiku duše aj tak vieme, že to že to nie sú komplexné veličiny a že to, čo nás musí zaujímať, je iba reálna časť týchto veličín. To znamená, že keď píšeme S pre pointingov vektor rovnicu E krát H, tak nemáme na mysli samozrejme takéto E,
ale máme na mysli reálnu časť E krát reálnu časť H. Lebo S musí byť samozrejme reálna veličina a vždy z oboch týchto komplexných funkcií vybereme iba ich reálnu časť. To je jedna časť, ktorú musíme zobrať, jedna vec, ktorú musíme zobrať do úvahy. A druhá vec, ktorá nás bude mátať, je taká, že tá reálna časť, keď si ju predstavíme ako funkciu v času, vyzerá takto. To sme si kresli, že to je nejaký kosinus. Čiže je niekedy má amplitúdu, má maximálne hodnoty, potom nulu a tak. A je čudné predstavovať si pointingový vektor taký, akože vlna, elektromagnetická vlna nám prináša energiu v takýchto nejakých trhaných kvantách, chvíľku veľa, chvíľku nie, chvíľku nič. A preto zavedeme niečo ako stredný pointingový vektor S, ktorý bude ústrednený cez celú periódu kmitu rovinnej vlny z veličiny reálna časť E krát reálna časť H. Možno ste to mali na elektromagnetizme, možno nie, alebo to budete mať v niečom inom, neviem. Viete, že výkon, ako výkon prúdu napíšeme ako U krát I, džavlovo teplo napríklad, alebo výkon zdroja elektrického prúdu môžete písať ako U krát I. Ale keby ste mali striedavý zdroj, ktorý v čase, ktorého napätie v čase osciluje a umerne tomu striedavý prúd, tak musíte tiež nejakým spôsobom urobiť ústrednenie cez periódu týchto kmitov a dostanete niečo ako efektívny výkon. To je matematicky, je to presne to isté, o čo sa usilujeme tu. Máme niečo, čo v čase pravidelne osciluje a ja sa chcem tých oscilácií zbaviť proste tým, že celú veličinu ústredním v priebehu jednej periódy. Viem to urobiť ľahko, takže sa do toho môžem rovno pustiť. 1/T integrál od 0 do t dt, len odpíšem. A teraz viem, že reálna časť E, ja to posuniem hore, aby som ju videl, je napísaná v takomto tvare. A ja ju napíšem ešte tak, aby som mal len reálnu amplitúdu. Pamätáte si prednášku 1. I krát kr minus omega t plus fi e. Bolo také, spomeňte si. A rovnako môžete spraviť pre magnetické pole. Takže vidíte, že reálna časť E je E0 kosinus kr minus omega t plus fi e. Toto je nejaká fáza. A reálna časť H, vektorovo vynásobená, je reálna amplitúda H0 krát kosinus kr minus omega t plus fi h. Výborne. Pokračujem vo výpočte. E0 a H0 nezávisia od času. Sú jediné, ktoré sú vektormi, takže ich vytiahnem von. Dostanem E0 krát H0. Takto. A teraz to budem mať 1/T krát integrál od 0 do T z dvoch kosínov. Kosínus kr minus omega t plus fi e krát kosínus kr minus omega t plus fi h dt. No aby som urobil takýto integrál,
Využijem samozrejme, že kosinus alfa krát kosinus beta je čo? Jedna polovica kosinus alfa plus beta plus kosinus alfa minus beta. Elementárny vzťah pre geometrické funkcie. Takže pokračujem vo výpočte, dostanem jednu polovicu, to je táto. Toto je pre mňa alfa, toto je pre mňa beta. Jedna polovica vektorový súčin E0 krát H0 krát 1 lomeno T, integrál od 0 po T, integrujem cez čas a teraz mám dva členy. Kosinus alfa plus beta, 2kr minus 2 omega t plus fi e plus fi h. Kosinus alfa minus beta, a alfa minus beta je jednoduchý výraz, to je rozdiel tých fázových členov, fi e minus fi h. No, toto viem integrovať ľahko, lebo okamžite vidím, že keď cez celú periódu integrujem funkciu kosinus omega t, musím dostať nulu. Keď cez celú periódu integrujem konštantu, dostanem t krát tá konštanta. Takže moje ústrednené S cez celú periódu je 1 polovica E0 krát H0, reálne čísla, krát 1 lomeno T sa vymláti z T, krát kosinus fi E minus fi H. No a teraz zapojím fantáziu a predstavím si, že to je reálna časť, jedna polovica, z reálnej časti elektrického poľa krát magnetické pole komplexne združené. To ľahko vidíte, že je naozaj ono. To komplexné združenie mi otočí zmenu znamienka. Znamienka. No a toto, tento vzťah budeme často používať alebo sa naň odvolávať, keď budeme analyzovať prechod vlny cez rozhrania, cez prostredia alebo tak. Fyzikálne samozrejme nepriniesol veľa nového v porovnaní so vzťahom S rovná sa E krát H. Toto je všeobecný vzťah, ktorý platí pre ľubovoľné elektromagnetické pole. Toto je špeciálny vzťah, ktorý bude platiť pre rovinné vlny. Výborne. No a keby sme ešte chceli zobrať jednoduchší prípad, napríklad, že fi e je rovné fi h, tak vidíme, že s v absolútnej hodnote nie je nič iné ako jedna polovica epsilon 0 krát h 0. Pre rovinnú vlnu ide o dve navzájom kolmaj. Vektory, toto sú ich amplitúdy. A druhá vec, ktorú vieme, že E0 je E0 lomeno H0, bolo, myslím, rovné Z0. To bolo mi 0 lomeno epsilon 0. Nejak tam máme veľa nul v tejto prednáške, ale nevadí. Amplitúda elektrického pola lomeno amplitúda magnetického pola
je impedancia vákua, čo je pomer minula lomeno H0. To znamená, že ja vlastne môžem pointingov vektor vyjadriť v jednoduchom tvare 1 lomeno 2Z0 krát intenzita elektrického poľa na druhu. A toto je jeden z základných užitočných vzťahov, ktorý je dobre si pamätať. Prvá posolstvo, ktoré z neho máme, je takéto. Energia, ktorú elektromagnetická vlna prenáša, je U, je priamo úmerná amplitúde poľa, čiže E na druhu. Vo všeobecnosti, aby som nemusel byť také škaredé epsilon. Ale všetky veličiny, o ktorých sme sa doteraz bavili, boli vyjadrené pomocou intenzity elektrického pola a intenzity magnetického pola. Všetky rovnice, ktoré sme odvádzali, Maxwellove rovnice, rovnica vlnenia a podobne, boli lineárne v E a lineárne v H. A zrazu vidíme, že energia, ktorú takáto vlna prenáša, je úmerná E na druhu. To je opäť niečo, s čím sa bežne napríklad v mechanike nestretnete. Toto je presne vlastnosť vlnenia. Príklad. Keď vám letí jedna gulička s hmotnosťou m, danou rýchlosťou, tak má kinetickú energiu 1/2 mv na druhu. Keby ste jej zdvojnásobili hmotnosť na 2m, mala by kinetickú energiu 1/2 2m krát v na druhu, čiže dvakrát väčšiu. Dvakrát väčšia hmotnosť, dvakrát väčšia kinetická energia. Ale keď zoberete pole, ktoré je charakteristické s nejakou intenzitou E, tak energia, ktorú prenáša, je úmerná E na druhu. Keď intenzitu pola zvýšite na dvojnásobok, energia stúpne štvornásobne. Všetky javy interferencie, difrakcie, všetky vlnové prejavy elektromagnetických vln, ale aj iných, sú zakodované v tomto rozdieli. Jedna vec je veličina, ktorá sa mení, ktorá postupuje, to je intenzita poľa. Druhá vec je energia, ktorú to pole prenáša, a tá je E na druhu. Stretli ste sa s tým, aj keď ste robili zvukové vlny, alebo vôbec akékoľvek vlny šíriace sa v materiáli, pretože tam veličinou, o ktorú išlo, bola nejaká výchylka, alebo výchylka atómov z rovnovážnej polohy, alebo tak. A videli ste, že energia, ktorú takéto vlnenie prenáša, je tiež úmerná amplitúde tak týchto vln na druhu. Čiže ak ste sledovali výchylku A krát kosinus Kx minus omega T, tak energia bola vždy úmerná A na druhu. Keď ide o vlnenie, vždy máme túto symetriu narušenú. Veličina, o ktorú nám ide, sa mení lineárne, všetky rovnice sú v nej lineárne. Energia, ktorú dostávame, je bohužiaľ
kvadratická. Na rozdiel od štandardnej mechaniky. Dobre, môžeme urobiť ešte taký experiment, keby som sa vrátil naspäť k mikrovlnnej rúre. A spýtal sa vás, OK, máte mikrovlnku, ktorá má výkon 1500 W, takúto peknú, dáte do nej hrnček s vodou. V tom hrnčeku existujú nejaké náboje. Sice nie je voľné, ale viete, že každý atom má v sebe nejaké elektróny a kladné jadro, kladne nabité. Čiže vieme si predstaviť, že elektromagnetická vlna príde, uvidí taký náboj a začne ním kývať. No a otázka je, aká sila asi tak na ten náboj pôsobí. No sila, ktorá na ten náboj pôsobí, je rovná E krát veľkosť náboja. Odkiaľ získam E? Odtiaľto. Keď viem, aký je výkon mikrovlnky, viem povedať, aký je pointingový vektor vln, ktoré prechádzajú. Proste ten výkon prepočítam na jednotkovú plochu. A keď poznám pointingový vektor, viem, aká je lokálna amplitúda elektrického pola, ktoré sa v danom mieste nachádza, a to je ono. Čiže už začínate tušiť, čo sa vlastne vo svete deje. Elektromagnetické vlny odniekiaľ prichádzajú, narážajú do materiálu. V materiáli vidia nejaké náboje, či náboje voľné, ako elektróny v elektronovom obale, alebo voľné elektróny v kove. A čo s nimi urobia? Zdrapnú ich, začnú nimi kývať. Lebo na to sú, tak sú na to zvyknuté. No a táto interakcia medzi nábojmi a dopadajúcim poľom je to, čo hovorí o schopnosti elektromagnetických vln prechádzať materiálom, nechať sa absorbovať v nejakom materiáli a podobne. O tom budeme teda rozprávať ďalej. Ešte skôr ale spomeniem jednu vec, o ktorú nebudeme odvádzať. Samozrejme, že keď elektromagnetická vlna ide a prenáša energiu, tak prenáša aj hybnosť. Aká tá hybnosť je, to nebudem odvádzať, pretože tie počty sú pomerne komplikované. Pamätajme si ale, že existuje niečo ako hustota hybnosti. Hybnosti elektromagnetickej vlny, zvyčajne označovaná ako G, a to je pointingov vektor lomeno C na druhu. C je rýchlosť svetla, S je pointingov vektor. Znamená to teda, že keď ide elektromagnetická vlna, odtiaľ to sem preniesie nejakú energiu a okrem toho prenáša aj hybnosť. Ako sa o tom dá presvedčiť? Vyletíme na Mars, aby sme nemali atmosféru a podobné rušivé vplyvy. A na tenké vlákno dáme zrkadlo, ktoré na jednej strane začiernime. Táto biela, to je čierna, toto čierne, to je voľné zrkadlo. A teraz, keď mi prichádza elektromagnetické pole, elektromagnetické žiarenie zo Slnka, blíži sa vlna, dopadá na jednu stranu, na druhú stranu. Tu sa absorbuje, lebo je to čierne. Tu sa odrazí, lebo je to biele. Čo sa s tým zrkadlom stane? Keďže v tomto prípade vlna príde a odrazí sa, zmení svoju hybnosť z kladnej na zápornú. Sem iba príde a dopadne a nechá sa absorbovať. To znamená, že tu je zmena hybnosti
nejaká a tu je dvakrát taká veľká. Výsledok je, že sa vám začne zrkadlo otáčať. Je to taký experiment, ktorý sa ťažko prevádzkuje, lebo alebo na Mars sa ťažko chodí, alebo na Mesiac. A v bežnej atmosfére má trošku problém, pretože čierny povrch sa absorbovaním žiarenia zohreje, tým pádom zohreje vzduch okolo a tým pádom ho rozriedí a paradoxne ten experiment dopadne v atmosfére vraj naopak. Nerobil som, neviem. Dobre, týmto sme skončili všeobecné reči alebo odvádzanie všeobecných vlastností elektromagnetickej vlny vo váku. Skúsime teraz prejsť na ďalšiu tému, ktorú rozoberieme podrobnejšie v nasledujúcej prednáške, ale pretože ešte máme 20 minút, tak budeme pokračovať. A pozrieme sa na to, ako by sa cítila elektromagnetická vlna v materiálovom prostredí. Niečo o tom už viete. Viete, že keď zoberete prostredie zložené z atómov a molekúl, tak toto prostredie dokáže na vonkajšie elektrické pole nejakým spôsobom reagovať. Príklad. Keby ste mali nádobu plnú polárnych molekúl, plus, minus, plus, minus, plus, minus, a vložíte ju do elektrického pola, tak sa vám stane, že elektrické pole ťaha kladný náboj nahor, záporný dole. Má prvý nápad, ktorý elektrické pole má, že vám tie molekuly všetky vyrovná. Iný príklad môžeme zobrať taký, že zoberete materiál, ktorý nemá polárne molekuly, ale len nejaké. Napríklad vzduch, plný atomov vodíka, ktoré sú pekné, neutrálne, symetrické. Keď ho teraz zložíte do elektrického poľa, tak sa každý z tých atomov jemnučko spolarizuje tak, že si rozdelí vnútorné rozloženie náboja. Takýmito vecami ste sa v elektrostatike zaoberali a prišli ste na to, že vzťah medzi indukciou elektrického poľa a intenzitou elektrického poľa už nie je taký jednoduchý, ako sme mali vo váku, ale je pokazený akousi konštantou epsilon R, relatívnou permitivitou. Ja budem to R vynechávať, aby som nemal toľko písmen na tabuli. To znamená, že okrem permitivity vákua definujeme niečo, čo sa volá relatívna permitivita. Ide o číslo, ktoré môže mať nejakú hodnotu, 2, 3 alebo podobne, a ktoré vám strpčovalo život, keď ste počítali kondenzátory a rozloženie elektrického pola v kondenzátore, kde niekde bolo také dielektrikum a niekde bolo také dielektrikum. Teraz ale dochádzame k inej situácii. Predtým ste relatívnu permitivitu mali v situácii, kedy sa v čase nič nemenilo. Respektíve, keď ste aj vložili dielektrikum do kondenzátora, tak ste dostatočne dlho čakali, kým nastal nejaký stacionárny stav a potom ste sa kúkli, ako to tam vyzerá. To si ale teraz nemôžeme dovoliť, lebo
lebo elektrické pole sa nám mení a mení sa strašne rýchlo. Keď cez takýto materiál bude prechádzať elektromagnetická vlna, tak sa orientácia elektrického pola bude meniť, ako sme videli na prvej prednáške, povedzme 10 na 14 krát za sekundu. A keď ide o viditeľné svetlo, alebo miliardu krát za sekundu, keď ide o mikrovlny, čiže vlny s frekvenciou 1 GHz, povedzme. No a tým pádom musíme myslieť na to, že systém si bude možno aj niečo pamätať. Že D aj E začnú byť funkciami času. Aj E je funkciou času. A že ten vzťah medzi nimi vôbec nemusí byť taký jednoduchý, ako v elektrostatike. Inými slovami, pole pôsobiace v jednom okamihu smerom nahor sa v ďalšom okamihu, ak sa elektrické pole mení nejako v čase, tak D sa nemusí meniť úplne synchronne, môže byť napríklad takto, pretože tomu materiálu trvá nejakú dobu tým molekulám, kým sa zoradia, alebo kým niečo vôbec so sebou urobia. No a potom, keď pole zmení svoju orientáciu, tak zase im trvá nejakú dobu, kým sa prispôsobia novým okolnostiam. To znamená, že vzťah medzi D a T vyzerá inak, a vo úplne najvšeobecnejšom stave, v najvšeobecnejšom prípade si môžeme situáciu predstaviť tak, že D v čase T je výsledok celej dlhodobej histórie toho, čo sa s tým materiálom vlastne v minulosti dialo. Môžeme teda napísať, že D je, OK, epsilon 0 je konštanta, a teraz zoberieme udalosti cez všetky časy od mínus nekonečná až po čas T, tento čas T, a teraz sem dám nejakú funkciu T minus tau E tau. Toto je model s pamäťou. Keby nebolo pamäti, keby tá funkcia bola povedzme len taká, že má nenulovú hodnotu len pre nulovú hodnotu argumentu, vrátili by sme sa naspäť k takej jednoduchej formulke medzi D a E. Ale ona taká nie je. Keď si predstavíme, ako plynie čas, T minus tau, túto veličinu si môžem predstaviť, povedzme, že má takýto priebeh. Čo si pod tým môžete predstaviť? Ako v podstate všetky historické deje sú také. Keď sa niečo deje, tak situácia v danom čase, v tomto danom okamihu je výsledkom toho, čo sa tu dialo predvčerom, a podobne. Predstavte si, že idete na skúšku, tak zodpovie v čase T, tak zodpoviete to, čo ste sa naučili prvý deň skúšobného, druhý deň skúšobného, tretí deň skúšobného, desiatý deň skúšobného, ale samozrejme neviete to celé, pretože existuje niečo ako zabúdanie a táto funkcia vám hovorí, ako rýchlo ste to, čo ste sa učili, zabúdali. Keby ste zabudli okamžite po naučení, vrátime sa naspäť, že viete len to, čo ste sa naučili práve v tomto okamihu. Pokiaľ tá funkcia klesá oveľa, oveľa pomalšie v čase, tak si ešte aj pamätáte aj to, čo ste sa učili pred mesiacom alebo pred dvoma rokmi. Otázkou teda je, že vzťah medzi D a medzi indukciou a intenzitou elektrického pola je daný takouto komplikovanou funkciou času.
Vyhľadá to smutne, lebo keď si predstavíte Maxwellové rovnice, do ktorých vstupuje aj D v čase T, aj E v čase T, a k tomu ešte takéto zabúdanie, tak to vyzerá, že tie rovnice budú v konečnom dôsledku značne komplikované. Našťastie tomu tak nie je. A nie je tomu predovšetkým pre naše obľúbené rovinné vlny. Ak si predstavíme, že je aj E, aj D rovinná vlna, to znamená, že D napíšeme ako nejaké D0, N na minus I omega T, ten istý čas, frekvencia nejakej vlny, tak potom vidíme, že dostaneme vzťah E0, epsilon 0, integrál od minus nekonečno do T, dt, et minus tau, o ktorom zatiaľ nevieme povedať nič. A to bude zase rovinná vlna E0, E na minus I omega tau. Konštantu môžeme vytiahnuť von, takže dostaneme, že D0 je epsilon 0 krát E0. A teraz tu máme integrál od minus nekonečna do tau dt z výrazu epsilon t minus tau krát E na I omega t minus tau. Jeden člen prišiel odtiaľ, to sme ho prehodili na druhú stranu, pardon, tu malo byť samozrejme tau. Druhý nás tu čaká. No a teraz sa zamyslíme na touto funkciou. Ona má samozrejme význam iba vtedy, keď t je väčšie ako tau. Nemá význam naopak, pretože celé naše vzťahy opisujú kauzalitu, opisujú príčinnosť, to, čo vzniklo z toho, čo sa udialo predtým. Čiže vždy implicitne očakávame, že t je väčšie ako tau, preto sme aj sem dali túto hranicu. Môžeme ju ale posunúť na nekonečno, integrálnu hranicu, ak sa dohodneme, že funkcia t minus tau je implicitne rovná nule, ak je t menšie ako tau. A potom dostaneme takýto pekný vzťah, v ktorom je integrál cez čas akejsi funkcie, závisiacej od času, vynásobené e na i omega t minus tau. A keďže ste mali v matematických metodách fyziky informáciu o Fourierovej transformácii, tak rovno viete, že funkcia času má svoj Fourierov obraz E omega. A potom dostaneme, že D0 je epsilon 0 E omega krát E0. Vrátime sa teda k tomu istému pohľadu, aký sme mali pre elektrostatiku, respektíve formálne tomu istému, že amplitúda D, že ak je elektromagnetické pole rovinnou vlnou s frekvenciou omega, tak medzi amplitúdami E a D platí zasa jednoduchý vzťah, ktorý spája vzťah spojený s nejakým frekvenčne závislou funkciou omega. Nie sme úplne naspäť, pretože vidíme, že konštanta epsilon závisí od frekvencie. Inými slovami, odozva materiálu na dopadajúce elektrické pole závisí od frekvencie. Musíme teda poznať, ako funkcia epsilon závisí od omegy a až potom sa vieme nejakým spôsobom pohnúť ďalej v analýze toho, ako elektromagnetická vlna cez takýto materiál prechádza. Zatiaľ urobíme ešte len jeden, skôr ako k tomu prikročíme, to si necháme na tretiu prednášku,
Urobíme ešte jedno matematické cvičenie. Tu sme odvodili takýto vzťah len pre konkrétny prípad, že elektrické pole bola rovina vlna. Matematicky nie je ťažké, keď tú rovnicu napíšem ešte raz, konvolúciu dt je integrál d tau epsilon t minus tau e tau. Napíšem hranice od minus nekonečna do nekonečna, aby som sa nemusel trápiť pri definícii Fourierových trendovej transformácie, pričom stále myslím na to, že platí kauzalita, že tá funkcia musí byť rovná nule, keď je jej argument záporný. No a vy, čo ste zručnejší vo Fourierovej transformácii, tak si predstavíte D ako Fourierov integrál D omega E na I omega T, integrujem sa všetky omegy, a rovnako E tau je integrál cez D omega s čiarou, povedzme E omega s čiarou E na minus I omega s čiarou T. No a keď to dosadíte a pohráte sa s integrálmi, preintegrujete, tak vám naozaj vyjde vzťah, že D omega je epsilon 0 epsilon omega e omega. Ide len o ľahké zovšeobecnenie tohto pôvodného prístupu. Tu sme uvažovali jedinú rovinnú vlnu, tu ich uvažujeme veľa. A keďže sa líšia frekvenciami, tak na našu veľkú radosť vidíme, že vzťah medzi elektrickou intenzitou a elektrickou indukciou je pre každú rovinnú vlnu definovaný zvlášť svojou konštantou epsilon omega. Na prednášku zakončíme úvahou o tom, že to epsilon musí nejakým spôsobom závisieť od omega, napríklad takto. Vrátime sa k tomu na začiatku tretej prednášky. No a teraz je otázka, že prečo epsilon omega nemôže závisieť od frekvencie. Prečo epsilon omega musí závisieť od frekvencie. Čo by sa stalo, keby nezáviselo? Tam sme zadefinovali, že epsilon omega je Fourierová transformácia takejto funkcie epsilon t e na minus i omega t alebo plus, to je v podstate jedno. A naopak musí platiť, že epsilon ako funkcia časového argumentu je integrál d omega epsilon omega e na minus i omega t. Keby omega nezáviselo od frekvencie, tak ho vytiahneme von a dostali by sme nejaké epsilon konštantné krát integrál dt e na minus i omega t. A to viete, že je delta funkcia. Že to je funkcia, ktorá má nenulovú hodnotu len pre nulový čas. To znamená, že epsilon t by bolo niečo, keď t rovná sa nule, a inak by bolo identicky rovné nule. Čiže keď je argument permitivity rovný nule, znamená to, že sa vraciame do situácie, kedy materiál reaguje okamžite a potom už nejako. Čiže teda, keď prechádza vlna a takto vám kmitá v prechádzajúcej vlne
elektrické pole, tak D robí presne to isté a v tom istom okamihu. A ako náhle vlna odíde, tak D je zase nula, pretože okamžite zabudne, že tam niečo bolo. To znamená, že frekvenčne nezávislá relatívna permitivita ma učí o tom, že ten materiál reaguje okamžite. Naprosto žiadne opozdenie, ale aj okamžite zabúda, čo sa vo svete dialo. A to je samozrejme vec nefyzikálna. Dobre, na tomto mieste teraz skončíme, lebo už sa blíži asi náš čas a pokračovať budeme v tretej prednáške, ktorá sa bude volať Elektromagnetické vlny v materiálovom prostredí. Ja vám ďakujem za pozornosť, stretneme sa na budúce.